Milí naši sledovači, milí naši kamaráti, milí naši zákazníci. Dneska sme sa stretli preto, aby sme vylosovali jedného z vás, kto medzi 14.11. a 23.12. nakúpil u nás nad 70 €. A vylosujeme jedného z vás, ktorý získa tento nádherný kalendár Škoda Team. Len tak na ochutnávku. Naozaj pekný kalendár, takže naozaj sa strašne teším, že jeden z vás ho vyhrá. Ideme na to, vylosujeme jedného z vás. Máme to tu nachystané, tak toto zamiešame. Dúfam, že to dobre vidíte. Zamiešame a vylosujeme. Počkaj, nebudem sa pozerať. Tak, jedného z vás vylosujeme. Dúfam, že je tam iba jeden lístok. Tu je. Tak, počkajte, toto je dôležité. Takže, ktože to je? Takže víťazom našej vianočnej súťaže o kalendár Škoda Teamu na rok 2025 sa stáva Jakub G. z Levoče. Strašne mu gratulujeme a ešte dnes sa s ním spojíme e-mailom, aj telefonicky, alebo teda SMS-kou, aby sme mu pogratulovali k výhre. Strašne sa tešíme, že si nájde tento krásny kalendár jedného z vás a bude u vás visieť na stene. A preto vám ďakujeme, že ste sa súťaže zúčastnili a teším sa na vás pri ďalšej súťaži a pri ďalších našich videách.